Dobrý večer. Dobrý večer. Iste sa čudujete, prečo som dnes takto po domácky. My sme sa totiž rozhodli, že dnes to spravíme trochu naopak. Nám v poslednom čase vadí, že herci v podstate tých divákov doma vyrušujú. Oni sa vnucujú, tí herci. A tak sme sa rozhodli, že to spravíme naopak. Neviem, či ma rozumiete. Vy prídete domov, lahnete si, alebo si sadnete, čítate noviny. A vlastne noviny nečítate, veď ste doma. Lahnete si, premýšľate, chcete mať súkromie a zrazu sa vám v rohu miestnosti vo vašej izbe rozžiari obrazovka a začnú vyrušovať herci. Alebo nielen herci, to môžu byť aj herečky. No. Človek behá celý deň po stavbe, nehovorím, že pracuje, ale nabehal sa akurát dosť. No a chce mať svoje súkromie, chápete? A v tom prídu herci, herečky a všetci ostatní a vyrušujú vás priamo doma. Nemáte súkromie. No tak sme sa rozhodli, že dnes to spravíme naopak a že nepôjdeme my k vám domov, do vašich bytov, ale pozveme vás sem k nám. My sme si tu zriadili taký malý príbytok, zohnali sme aj nábytok. Toto je skriňa z pravého dreva. Tuto máme pohovku tiež z pravého dreva. Všimnite si to perfektné prevedenie. 6 nôh. Ja, počkajte, to sú 4. Áno, tieto 2 sú moje. Tiež z pravého dreva. No a tak tuto žijeme s Lasicom. On chodí do roboty a ja vediem domácnosť. Ale nemyslíte si, že sa flákam. Pozrite sa na tie ruky. Dnes som mal veľké pranie, dámy, vy to poznáte. Veľké pranie, čo nakúpiť, čo uvariť. Večer už mám navarenú, tak si tu trochu sedím. To je zaujímavé, ja strašne rád varím. A Lasica to tiež veľmi rád je. Lasica príde o chvíľu, pretože robí cez čas dnes. Chceme sa v lete pozrieť k moru. To je zaujímavé, ako my muži radi varíme. Predstavte si, ženy varia z donútenia, ale my muži máme z toho plezír. Ja napríklad, keď varím, tak prejavujem pri tom 100% fantáziu. Aj dnes. Ja som vymyslel dnes výbornú špecialitu. Prosím vás, máte tušku a papier? Tak dávajte pozor, ja vám to nadiktujem. Schválne. Veľmi jednoduchý recept je to. Vojdeme do kuchyne. Máte to? Či mám pomalšie? Pozor. Vojdeme do kuchyne, otvoríme kredenc, vyberieme hrniec, položíme ho na plynový sporák, pustíme si plyn, chvíľu váhame, potom škrtneme zápalku, zapálime plyn, pridáme masť do kastrola a počkáme, kým sa rozpustí. Medzi tým ideme do špajze, pešo, všetko robíme pešo. Zoberieme zo špajze stredne veľkú cibulu, nožíkom ju olúpeme, olúpaný povrch cibule zahodíme do koša na smeti a zoberieme zo stola špeciálnu doštičku. Tu položíme opäť na stôl a položíme na tú doštičku cibulu. A potom ju pokrájame na drobné márne kúsky. Teda tú cibulu, nie doštičku, pozor. Keď sme ju pokrájali, tak ju pekne nasypeme do hrnca, počkáme, kým sa upraží do zlatova, pridáme korenie, sol, majoránku, keď máte doma, tá je výborná v tom. No a trošku to pomiešame vareškou a je hotový môj recept, moja špecialita, cibula na masti. Podávame to na striebre a zásadne s príborom. Ešte malé upozornenie, pri jedení potravu dôkladne požujte. A teraz by som ešte dodal, že toto isté jedlo môžeme pripraviť aj ako studenú misu. Predstavte si. V tom prípade cibulu pokrájame na márne kúsky a hneď ju aj zjeme. Ďakujem za pozornosť. Dobrý večer. No, dobrý večer. Teraz sa chodí domov? Ale mal som vybavovačky všelijaké. Poznáme tie vaše vybavovačky, poznáme ich. Vybavovačky Dýchnite na mňa. Hlasnejšie. Koľkokrát som vám povedal, že nemáte piť pivo so žinžicou. Kde je výplata? Ale tak dnes to bolo slabšie, no tak čo ja viem. Čože? Len 2 koruny? No tak s tým teda nevídem do budúcej výplaty. No, zajtra mi má Fero vrátiť ešte tých 50 halierov, čo som mu požičal na auto. Aj to mi odľahlo. Tak v tom prípade môžem korunu zaniesť zajtra ráno do šporiteľne. Večera je na stole. Umyli ste si ruky? Nie. Zase cibula na masti, to sme mali včera. Furt cibula na masti, to je ťažko takto. Vy nemáte rád cibulu na masti? No tak ja mu tu vyváram celý deň a on teraz takto. Ale nemám rád cibulu na masti, mám, ale zase každý deň cibulu na masti, to sa nedá. Dobre, ja vám spravím zajtra mrkvu na divoko. No.
Čo bolo v robote? A čo by bolo v robote, no? Ráno sme tam prišli No. a večer sme zase odišli. No. Taká otrava je tam, ja budem musieť zmeniť miesto. Ale prosím vás pekne, také miesto len tak nenájdete. A čo vy tam vlastne vyrábate u vás? Veď som vám už hovoril 4 razy, také tie malé tie tam. Ja, áno, pamätám sa, to ste mi hovorili. Také tie malé čo strčíte potom do toho oného. No. A toto zamestnanie chcete opustiť, by ste sa zbláznili. Viete, aký by to bol hriech? Ale čo hriech? Viete, koľko vzrušujúcich a krásnych povolaní existuje? Napríklad no povedzte nejaký príklad, chytro. Napríklad striptérka. Jaj. Čo? No striptease je krásne povolanie, ale striptease to potrebuje nápad, viete? To Ja mám taký nápad na Áno? striptease. No. Dávajte pozor. Jedna slečna by sa vyzliekala. No to je dobrý nápad. No počkajte, moment. Ale obecenstvo... No to by sa nevyzliekalo, to je jasné. To je samozrejme, to viem. Tak tá slečna... Obecenstvo. Slečna by sa vyzliekala Áno. a obecenstvo by sa na ňu nedívalo. A tak to nie je dobrý nápad. To nie Počkajte, Je. nechajte ma dopovedať. To obecenstvo by sa na ňu nedívalo voľným okom, ale každý z divákov by dostal takúto doštičku. Viete? A tam by nakrájal cibulku? Nie. Tam by bola vyrezaná taká kľúčová dierka a cez tú kľúčovú dierku by sa takto ľudia dívali, ako sa tá slečna vyzerá. Áno, takže to by dostalo to pravé napätie, ten striptease, ale tá kľúčová dierka, prosím vás, keby mohla byť trochu väčšia, viete? Samozrejme, to nebude na patentný kľúč a potom to môže byť aj kľúčová dierka pre 2 osoby. No ste, manželský pár príde a tak sa budú dívať. Áno. Ona ho bude odtískať stále, to by bolo nádherné, ale tá slečna, ona by sa nevyzliekala len tak. Nie, ona by to dostala zaplatené. No ja viem, ale to by sme mali do toho vniesť také národné prvky, viete? Áno, že by... správne. Na stene by visel Jánošík, tiež úplne nahý. No, tak... Jánošík... On by visel na stene a mal by na sebe len valašku, ako vždy. A tá slečna by mala na sebe... Valacha. Čo? Ale prosím vás, valacha. Čo? Ona by mala na sebe taký ten kroj. To je nápad. Slovenský, prostonárodný, slovenský ľudový kroj. Umelecký kroj, áno, taký by mala na sebe. Pod tým by bola úplne nahá. Nie? No, ten kroj by si dala dolu, rozumiete? Samozrejme. Ona by mala strašne veľa tých sukní. Aj lajblík by mala toto by na hlave. mala takto na hlave a strašne veľa tých sukní a teraz by tie sukne by odkladala, rozumiete? A až by prišlo teda jednu za druhou, tú sukňu jednu za druhou. Ja by som sa chodil pozerať len na posledné 3. No, čo tam budem čumieť celý večer na sukne. Jednu za druhou by odkladala tie sukne, jednu za druhou, až by prišlo na tú poslednú sukňu, a teraz dávajte pozor, by prišlo na tú poslednú sukňu a tu by už nemala. Ježišmária, to by bolo vzrušujúce. Ježišmária, to by niektorých divákov museli vyniesť na psychiatriu. Niektorí by rezignovali po takej 27. sukni. To je ako keď ja lúpem kapustu, bože môj, striptease. Ale tí, čo by nerezignovali, tí by sa dočkali. 67. sukňa. 68. sukňa. Napätie sa stupňuje. 69. sukňa. 70. sukňa. A už je to tu. Anča, ako ju Pán Boh stvoril. Ale pod tým by musela ísť vždy vhodná hudba. Áno, vhodná melódia, tá slečna by mohla priamo spievať, myslím ústne. Áno. A Keru, že pán veľkomožný, Keru. No tú našu 70 sukien mala a predsa sa nevydala. A ja nemám ani jednu, pýtajú ma až zavied. Ukážte sa. Čo je, nevidíte, že čítam noviny? Vidíte, že to musím vyskúšať, nie? No. Čo je to? Kríž na uši. Nič nevidím. A čo je to kríž na uši? To je taký kríž, ktorý keď si dáte na uši, tak máte na ušiach taký kríž. A prečo? Prečo? No aby vám nebola zima. Bože, ja sa o ňo starám celý život a sa vypitujete tu. Čo píšu? O futbale. Čo? O futbale. Jaj, aké sú výsledky? 4-3, 2-1, 3-2, 0-0. Tento týždeň je to nejaké slabšie. Minule to bolo lepšie, asi sú z formy. Obráťte o jednu stranu dozadu, tam sú inzeráty, oznámenia, to ma baví. Oznámenia? Aha. No? 48-ročná, rozvedená, hľadá partnera primeraného veku. Značka Uvidíš. Tie dnešné maturantky. Nájde zdravotne nezávadná inžinierka spoločníka
pre voľné večery, No? značka Preskoč múr, prestan sa zdráhať. No vidíte? Inžinierka. Človek si myslí, vzdelaná osoba a tu ho máš. Osamotená duša. Ja vám vždy vravievam, diplom to nie je všetko. Ale zišiel by sa vám, čo? Ale čo? Ja aj bez diplomov mám svoje zážitky krásne. Aj minule som si vyšiel len tak do voľnej prírody. Idem a zrazu som vám uvidel mŕtve rameno. Čo ste videli? Mŕtve rameno. Mŕtve rameno? Hej. A hlásili ste to na bezpečnosti? Nie, ja som nikomu nepovedal ani slova. Len som sa vyzliekol do plaviek a pekne som si lahol do trávy vedľa toho mŕtvého ramena. Vy ste ležali vedľa mŕtvého ramena a zbytok tam nebol, len to rameno tam... Keď som tam prešiel, tak už tam bolo len to mŕtve rameno. Oj. Pohoda bola, nádherné počasie, tak si ležím pri tom mŕtvom ramene a zrazu ako sa tak dívam Pánu Bohu do okien, takto hore som sa díval Pánu Bohu do okien, pozerám sa a zrazu sa vám v okne zjavil on. Kto? Pán Boh. A čo? Polieval muškáty a kýval na mňa prstom takto. Tak si hovorím, čo odo mňa ateistu chce do Boha? A išli ste potom, alebo ako? No tak najprv som sa okúňal, no ale potom ma začal volať po mene. Celá Zemegula to počula, no tá blamáž, takto ma volal. Julo, poď sem, poď, chcem sa s tebou zhovárať medzi 4 očami, poď, máš čas? No, tak som išiel. A len tak, ako ste boli v plavkách, ste tam... Tam všetci chodia v plavkách. Aj on? Nie, on v župani. A tak to... On v župani. Dobre nám tam bolo, pozvali ma na obed. Áno, a čo ste mali? Tarhoňu. Božské jedlo. Dobre sme sa najedli a potom som s ním strávil chvíľku v dlhšom srdečnom rozhovore. A ako sedeli sme v kabinete. Dobre vyzerá, no na tie roky. No. Sedeli sme v kabinete. Výhľad bol rovno na Božie mlyny. Mleli strašne pomaly. Ale nadarmo za to. Áno. Tak to už sa dá. A on, viete, čo mi povedal? Že nás pozná. Ale čo? Áno. Vážne? Díva sa na nás, áno. Áno. Strašne sa mu páčim. A ja? Aj vy sa mu páčite, ale nie tak strašne. No to mám z toho, že som luterán. No, vidíte. A viete, čo mi ešte povedal? No. Že ja mám taký jemný, inteligentný výzor. To vám povedal? Áno, ešte si hovorím, Bože môj. Áno, jemný, inteligentný výzor. Inteligentný, no. Hej. Tak to sa vám snívalo. Prečo? Ja sa tu celý čas, ja rozmýšľam, kde ste to boli a to sa vám snívalo, vy tam zaspíte niekde pri mŕtvom ramene a potom sa vám snívajú takéto veci. Ale aké? Tiež furt vylihujete namiesto toho, aby ste sa trápili základnou tragédiou slovenského národa. A ktorá je teraz základná tragédia? V tej spleti tragédií ja teraz ani momentálne neviem. No čo, neviem. More! Áno, more! My, taký malý, húževnatý národ, my nemáme more. Áno. Nehovorím veľké, stačilo by malé, maličké, Malé, 6 bez rýb. Bez rýb, bez pravda. ostrovov. No ešte z troskotancov budeme živiť, akurát. Ja sa čudujem tým rekreantom, prečo oni nedovážajú so sebou z rekreácie aspoň kúsok mora. Ja vám neviem, či sa more môže prevážať cez hranice. Môže, v malom množstve sa môže. 5-litrových demižónoch. Tak to vyšlo. Predstavte si taký Trebišov ako prímorské mesto. Áno, Trebišov má charakteristickú prímorskú atmosféru. Až na to more, no tak more nemajú Trebišovčania. Tí Trebišovčania by tam stáli na tom mole, všetci by boli zhromaždení, dívali by sa do diaľky a tam v tej diaľke nič. Akurát v diaľke by sa rysoval ružomberský maják, takto. A ináč dokola nič, len Trebišov a more. Áno. Všetci by hovorili vidieť Trebišov a umrieť. Áno. Alebo gondoly v uliciach Michaloviec. Gondolieri by kričali trimajceše. A gondoly by boli plné turistov z Prahy. A musel by vychádzať denník Hlas mora. Áno, Hlas mora by prinášal správy. Do Trebišovského prístavu práve priplávala maďarská námorná flotila Géza. Zdrží sa tu asi 3 dní. Slovenská atomová ponorka Jano zahájí plavbu okolo sveta za 80 dní. Áno, v Prievidzi práve zahájili linku Prievidza, Filipíny a späť. Pri tejto príležitosti v prievidskej lodenici odmenili vzorných námorníkov. Námorníci dostali plniace pero a odznak za vzorné vlnobytie. Áno. Alebo Československý rozhlas by prerušil svoje vysielanie pre náhly oznam. Oznamovali by zaoceánsky parník, spoj, Filipíny, New York, Moťová, Zvolen a späť. Nemôže doplávať do Zvolena, pretože bola náhla búrka pri Palárikove. Áno. Pri Palárikove bývajú búrky, strašné búrky. Ja vám poviem, keby sme mali more, to by bola krása. Sadli by sme na loď, vyplávali by sme do Indie a to by v tom bol čert.
aby sme pri tej príležitosti neobjavili Ameriku. Chápem vás, Krištof. Ja idem do Indie. Ale čo, do Indie, prosím Dajte vás? to sem. Do Indie, veď Indiu už objavili dávno, tak... Ja idem do Indie. Ja sa tam pozriem na tie ich fjordy. Aha, fjordy predsa nie sú v Indii, fjordy sú v Maďarsku. Aj tak idem do Indie. Viete, aká je zaujímavá krajina India? Tam žijú Indovia. No. Zaujímaví, chudorlaví ľudkovia. Tam sa usadím a budem tam niekoľko rokov. Tam je to nebezpečné, tam to sú väčšinou fakíri. No, to by ste mohli vedieť. Tam sú fakíri furt, samé choroby. Ja som čítal minule takú správu, že ešte stále 70% Indov umiera na sanskrt. No, tak to by som si ja dával pozor. Ale viete, čo som ja čítal o fakíroch? No. Že fakíri dokážu zhltnúť hada a nič sa mu nestane. No, tak to je možné, ale ja som čítal iné veci o nich. Napríklad taký fakír, tak dokáže takto zodvihnúť ruku. No, že tak drží 20 rokov. Ja, áno, ona mu potom úplne uschne a už ju nemôže dať dolu. Takže takí Indovia sú vhodní ako zastávky trolejbusové. Na znamenie. Alebo potom, keď prší, tak zase hneď vedia. A už prší, na ruku mi kvapka. Ježišmária, veď tam je obdobie dažďov. No. Dobre, že ste mi to pripomenuli, musím si zobrať šušťak so sebou. Bože môj, taká je tu zima, nejaká zima. No počkajte, ešte mi budete ďakovať, že som vám uštrikoval ten kríž na uši. A prečo je taká zima? Veď inokedy nebýva taká zima. To máte svätú pravdu. Napríklad v júli. V júli je teplo. No. Aj v máji. Máj, to je vôbec najkrajší mesiac. Máj. Máj. Predstavte si máj. Počkajte. Máte? Máj. No. Máj. Máj. A tisíce milencov v parkoch, na lavičkách vášnivo diskutujú o slovenskej tanečnej hudbe. Ale tak vášnivo, že zabudli, kvôli čomu do toho parku prišli. A tá príroda v máji, slnko, voda, vzduch. Najmä voda v máji, výborná. Ochutnajte. No. Dovolíte? Vynikajúca. Kde ste ju zohnali? V kúpeľni. Kúpeľne v máji sú tiež krásne. Boli ste už v máji v kúpeľni? Bohužiaľ, ja sa do kúpeľne dostanem vždy až tesne pred Vianocami. My sme veľmi veľká rodina. No kúpeľne v máji to je nádhera. To máte také tie zrkadlá, vyleštené, vyčistené kachličky, potom rozvoniavajúce mydlá. Mydlo to je taká vec, to keď sa umývate, viete, tak tým sa tak natierate. Počul som o tom, áno, moja teta mi o tom rozprávala. Áno. Máj. Májová noc plná hviezd, májová brinza plná vitamínov, májové romány plné dobrodružstiev. Máj, to sladké slovo máj znie po celom svete. Áno, Angličan šepce svojej milej My beautiful baby. Maďar šepce svojej slečne Žuži, keď libomaj, poď kočomaj. Máj, to je nádherný mesiac. Nádherný, aj milenci sú voči sebe pozorní. Najmä mládenci, podaktori so sekerou v ruke. Odídu k svojej milej a milá padne ako podťatá. Ale nie, podaktori, mládenci so sekerou v ruke vchádzajú do lesa. Áno, vražda v lese, samozrejme vražda v lese, obeť prikrytá jemnými konárikmi, drozdy spievajú v korunách stromov, valčík na rozlúčku. Ale nie, mládenci, to nie sú ľúti vrahovia, oj nie sú ľúti vrahovia. To sú súdci junáci slovenskí, ktorí vchádzajú s tou sekerou do lesa, tam vytnú strom a odnesú ho do dediny. Zatiaľ, čo iní mládenci v dedine zbúrajú dom, odnesú ho do lesa, takže o chvíľu je v lese dedina a zase v dedine les. Na mesiaci vy nepoznáte tento prastarý slovenský zvyk? Za tmavej noci mládenec sa vkradne do lesa, vytne strom a postaví ho svojej milej pred dom. Za tmavej noci sa môže pomýliť, nie? Ako myslíte, že by mohol vyťať vedľajší strom? Ale nie, že by ho mohol postaviť pred vedľajší dom, v ktorom býva Jožo Ťapko, starý mládenec. No tak predstavte si Joža, aký by bol prekvapený. Ale prosím vás pekne, v každom dome musia mať nejakú dcéru. No a keď nemajú dcéru pred domom, čo majú robiť? No tak to je jednoduché. Tak ráno deložujú tú rodinu bez dcéry a nasťahujú tam nejakú rodinu s dcérou. To by potom bolo jednoduchšie, keby tie rodiny s tými dcérami sa v máji nasťahovali priamo kam? Pod ten strom, ktorý chce ten mládenec vyťať, ten by im tam nosil jedlo a piatiku a tá dcéra by mu dala perečko belavé. Ale čo?
Vy nepoznáte ľudí, veď to by zneužívali. A čo Vianoce? No každý by sa nasťahoval cez Vianoce do lesa a už po ten svoj vianočný stromček pod jedličku, no a tam by sedeli všetci a mestá prázdne, žiadna križovatka, nič. Všetko treba zrušiť, aj mestá treba zbúrať, aj križovatky, všetko treba zrušiť. Všetci späť do hor by sme mali ísť, na stromy vyliezť a znovu tam voľne poskakovať a poskakovať. No čo je, nudí vás, alebo čo vás nudí? Čo zývate? Nie, prepáč, ja som taký trochu unavený, viete, som mal veľké pranie, žehlím ráno od 6. Tak poďme spať, no tak nebudem tu rozprávať a vy tu zývate, tak poďme rovno spať. No, počkajte, ešte sa porozprávame. Viete čo? No? Vy viete o tom, že v našej televízii ešte vôbec nebol striptease? To nie je možné. Ani v Košickej? Nie. Keď nie, tak nie. No, tak počkajte, no tak keď už sme tu, nemohli by sme to skúsiť? Tak ja, pardon. Myslíte my dvaja, že ja mám ploché nohy a No tak o vás nejde, ale tak že by sme to skúsili, viete, keď už sme tu. Alebo nie, my teda, nechceme sa vnúcovať. My sa nechceme vnúcovať, ak chcete, prosím, nech sa páči. Sem vám dáme priestor, my vám ho poskytneme, my sa nebudeme nanúcovať, my napokon nemusíme všetko robiť, ale ja vás upozorňujem na jednu vec, že televízia to je, prosím, masovo-komunikačný prostriedok a to nejde len tak. To nejde len vyzliec, to nie je také jednoduché. To už si žiada. To nie len telo. Nie len telo tu hrá rolu. Nie len telo. Nie len telo. Aj pri vyzliekaní treba si zachovať nekompromisný postoj. Áno. To nie je len tak ruky hore dolu gate. Nie. To musíte vidieť aj, čo je za tým. Áno. Má pravdu. To musíte vidieť za tým tú lopotu, tú drinu, tú námahu, ktorá je za tým všetkým. Prosím vás pekne, veď aj my sa hanbíme, nuž ale takto. No tak skúsime, my len preto, že sme priekopníkmi v tomto žánri. Prosím, hudbu. Už to máme za sebou. Ja neviem, čo tí kapitalisti na tom striptíze vidia. Dobrú noc. Čo bude zajtra na večeru? Cibuľa na masti. Nezabudnite ráno vyluxovať. Dnes tu bolo veľa ľudí. Určite sa nevyzuli. Zajtra predpoludní musí byť ku krajčírovi, veď už nemám čo na seba. A tie galoše, čo som vám priniesol zo Žiliny? Tie sú mi malé, tlačia ma na hlave. Dobrú noc. Dobrú noc. Dobrý večer.
odbila hodina duchov a my s Lasicom sme znovu medzi vami. My sme po minulých bumerangoch dostali tisícky ďakovných dopisov. No tak tisícky, a listov. to nepreháňajte, No tak tisícky, no tak stovky, no. Čo, aké stovky? Čo? Tak desiatky, no čo sa ondiete? No čo by som sa ondial? No tak si to povedzme rovno, no. Jeden list sme dostali. No. Ježišmara, len jeden? A čo tie 3? Čo tie 3? Co vám napísal ja? Tie 3. Aby ste nemali komplexy. Ja aj tak, no to ste mi výborne pomohli. No. Tak ešte raz, dostali sme jeden ďakovný list. No tak, že by bol ďakovný, to sa práve povedať nedá. To... Nie je ďakovný? No, veru nie. No. A čo majú proti nám? No, ale no, tak škoda rečí. No. No neviem, tak prečítajte ho. No ale čítať, prosím vás. No ukážte. Tam sú také výrazy, že to sa vôbec v masovo-komunikačných prostriedkoch nedá zdeliť. Ale to si nič nerobte. Dáme tam hviezdičku na chvíľu, rodičia pustia deti do budoáru a... Čo? Do akého budoáru? Kto má u nás budoár? No tak, ja som sa nechcel vyjadriť tak tvrdo, no tak deti pôjdu na chodbu, na chvíľu, no a vy to prečítate. No. Takže myslíte si, že by som to mal... No. Ale keď... Ja sa strašne hanbím, tam sú také tie výrazy tak strašné. S vami je to ťažké, no tak viete, ako sa dohodníme, tak tam vynechajte všetky tie výrazy, my si ich domyslíme. Áno, že by som teda prečítal len to, čo sa dá a ostatné by ste si museli domyslieť. Hej? Áno. Tak ja čítam. Vážení súdruhovia, umením zamier. To, áno. Toho je dosť. To ostatné, to si musíte domyslieť. No. Áno. Máte fantáziu, nie? No áno, tak toho je dosť. A čo, ešte je tam niečo? Ešte je tu PS. Kto je to? Čo? No, postscriptum. Ja postscriptum, no tak hovorte po slovensky. No, áno. A čo to je? No prečítajte to. No tak ja by som to radšej povedal svojimi slovami, hej. No. Ten pán, čo to píše, tak on vraví, že on nám neverí, že sa nám tu na ľudia smejú, že tu na nikto nie je, že to sa vlastne smejeme my sami a takéto tie... Akože my dvaja sami sa smejeme? No, že ja sa smejem na vašich vtipoch a vy, že sa zase smejete na tom, čo ja hovorím. No, to je vylúčená vec, ja som sa predsa na vás nikdy nesmial. Nehnevajte sa, nebudem sa na silu smiať. Ja sa tiež neidem pováľať na tých vašich táraninách, čo na mňa kričíte. No tak on to píše, on jednoducho neverí, že je tu publikum. On neverí, že je tu publikum? A toto je čo? No, tak veď to sú živí ľudia. No poďte sa pozrieť na schvál. Poďte sa pozrieť. No toto je, a ešte k tomu je to pekný človek. Skutočne, to sú živí ľudia, všetko má dve nosné dierky. Vidíte, tak vidíte, živí ľudia, máme tu živých ľudí, tak čo sa rozčulujete na nás? Áno. Živí ľudia tu sedia, viete čo, ja si myslím, že aby ten pán už viac nenadával, takže by sme mali dnes predstaviť obecenstvo. To je dobrý nápad. No dobre, no tak počkajte, ale naraz, všetci, áno? Čo naraz? Prečo naraz? No tak povedzte, ako sa voláte, naraz. No nie naraz, no moment to po jednom musia, každý musí vstať, povedať, ako sa volá, teda meno, priezvisko, dátum narodenia, potom kde sa narodil, stručný životopis a takú najveselšiu príhodu z detstva, že by ste ešte dodali. Ale to by strašne dlho trvalo. To musí, dobre, tak to rozumiete, to rýchlo. Kontrola dochádzky. Kontrola dochádzky. Formuje to tak ako kontrolu dochádzky. Ja by som postupoval podľa zasadacieho poriadku. No. Tak. Babušiaková, no tak vidíte, prišla zasa. Tak to áno. Boďáni. Maťáková, hláste sa, Maťáková. Maťáková tá išla k lekárovi, to viem. Zase chorá. Maťáková. Bublíková. No, Bublíková. Tá je u lekára. Som vám zabudol povedať, áno. Bublíková. Čaradinová. Kde ste, Čaradinová? Čaradinová tá povedala, že ide k lekárovi. Áno. Aha. Takáč. To je ten lekár. No, dobre.
Tak obecenstvo sme predstavili a k tabuli príde baráni. Čo, k akej tabuli? Čo ste sa Ja, zbláznili? prepáčte, to mi tak zostalo, to je taká profesionálna deformácia, ale spomienky vidíte- z mladosti. No vidíte, ale obecenstvo sme No, predstavili. ale sú to živí ľudia. Živí ľudia sú A my to, sme tiež- takisto živí ľudia. My sme živí ľudia, všimnite si prosím, toto nie je líčidlo, toto nie je líčidlo, to je zdravá farba mladosti toto. A skutočne. Áno, a držíme sa, Držíme inak sa slušne chováme a slušne sa To by držíme. sme mali byť teda z umelej hmoty, to je pravda. Samozrejme. Ale potom si mysleli v televízii, že by to stálo priveľa. Ale všimnite si, že ako sa držíme. Napríklad Lasicovi sa nikdy nemôže stať, že sa mu odlepí nos alebo brada. No. Prečo? Pretože používa perfektné, neodlepiteľné lepidlo značky Budzogaň. No. Všimnite si. To sa mi nemôže stať. A okrem toho máme aj šaty ušité perfektne, z perfektnej látky to máme všetko šité. Prosím, môžete sa o tom presvedčiť sami, dovolíte? Nech sa páči. No, tak prosím, dajte to kolovať. To je skutočne perfektná prvotriedna záležitosť, tá látka. A ešte by som povedal takúto vec. V rôznych takých mamutích televíznych štúdiách majú hrozne veľa personálu, ktorý len tak pobehuje bezcielne po tom štúdiu. My nie. My máme iba jedného kameramana, ale ten teda stojí za to. Napokon nech on sám ukáže, čo vie. No, Jožko. Bravo, Jožko! Bravo, Jožko! A toto je čo? Nie, to nie je zafarbený čaj. To je pravé červené víno, talianske značky Rufino, skutočne originál, môžete opäť ochutnať, nech sa páči. Prosím. Ochutnajte, je to originálne balenie dokonca. No, na zdravie. Na zdravie. No. Pozor, no. Tak, to by sme mali... A teraz ešte jednu takú dôležitú vec. No. Prosím vás, ale mali by ste všetci vstať. Vstať, keby ste mohli vstať. Áno. No nie, vy sedte, vy sa cítite ako doma, ale vy doma, vstaňte. Prosím vás, vstaňte na chvíľu, No. chvíľa to bude, Na moment. stojíte, milostivá pani, aj vy, teda, Postavte neulievajte sa. Tak, stojíte? No? Sadnite si. A? Všimli ste si? Vaše stoličky vrzgajú. No vidíte, No? naše stoličky tie nevrzgajú, Nie. to sú perfektné stoličky. Tam to je baroková stolička, tá má aspoň 20 rokov, tá stolička, ak nie viac. Pozrite ak sa, nie viac. tu je baroko, toto je rokoko, to je limpopo. No. A tu nám máme ešte niekoľko kuriozít. Najväčšou kuriozitou je tento pravý čínsky gong, ktorý sme zohnali až z ďalekého Talianska. Na tento gong môžem udrieť, ale ja to neurobím, pretože si môžete gongnúť vy. Jednak sa dostanete do obrazu a jednak zahájite takú tú hudobnú vložku. Nech sa páči, ale silno. Volám sa Mamka Pôstková a každý deň chodievam na stanicu čakať na môjho synovčeka, ktorý sa má vrátiť z mesta. Stanicu máme ďaleko od našeho mestečka, preto som si musela privstať, nakrmila som kurence a potom hýbaj popri Zuzánke Hraškovie, popri Ežovi a Gabovi Vlkolínskovcoch, rovno na stanicu. Vždy na večer tam u nás Každý deň chodievam na stanicu. zastaví malý vlak. Už dlhé roky. Či na mňa ešte stále na stanici čaká. Celá dedinka sa teší na príchod môjho synovčeka. Čaká, že raz skončím svoju púť. Až na Ďurka Langsfelda. Verí, že neviem zabudnúť, Toho sme minulý týždeň pochovali. že sa vrátil tam, kde stojí rodný dom. Aha, vláčik prichádza, na koleji prvej pozor. No, Miško, čo je? Raz na večer tam u nás zastavil malý vlak.
Vítaj, synovček môj jediný, vítaj doma. Či na mňa ešte stále na stanici čaká. Ťapákovci už aj hus zabili. Čaká, že raz skončím svoju púť. Adam Šangala bude mať prejav. Už viem, najkrajší sveta púť. Pôjdeme na 2 dni do Chujavy. Tam, kde stojí starý rodný dom. Nechoď ty nikam, synovček môj jediný. Zostaň doma vo svojej rodnej dedinke. Tam, kde čakajú ma milej pery. A veď Margita je besná. A mať, ktorá mi verí. A mať ti už dávno tráva kryje. Tam, kde stojí starý rodný. A dom vyhorel do základov. Tak vám ďakujeme. Pán Satinský si odskočil. On je vždy strašne dojatý, keď spievame. Jeho to hrozne dojme, on potom musí odísť. On by totiž chcel, aby sme spievali v hitparáde. On by chcel byť vlastne exkluzívnym spevákom suprafonu. To je jeho taká túžba je to. No tak túžby má každý. A túžby, ako vieme, sú splniteľné a nesplniteľné. O tých splniteľných nehovorme, tie by sa mali splniť, ale hovoríme o tých nesplniteľných túžbách. Tie sú krásnou témou pre úvahy, rozhovory alebo sny. A túžbu, nesplniteľnú túžbu má každý človek, alebo aspoň každý druhý a strašne si ju chráni, strašne dáva na ňu pozor, aby sa nesplnila pre Boha, pretože keby sa splnila, tak už by stratila vlastne svoj pravý význam. A niekto by chcel byť niekým iným napríklad. Niekto by chcel jednoducho byť, iný by zase chcel nebyť. A my so Satinským, my máme jednu takú nesplniteľnú túžbu, ale veľmi skromnú. My by sme nechceli byť niekým iným, no to by ani nešlo, aby my dvaja sme boli zrazu Rímsky a Korsakov. To nejde. My by sme chceli mať električku. No ja viem, to nie je nič zvláštneho, ale to ešte nie je všetko. My by sme chceli mať električku, a tá električka by išla po kolajniciach. A to ešte furt nie je všetko, to ešte len príde, pretože tá električka, tá by išla po kolajniciach a blížila by sa na tú konečnú stanicu, kde kolajnice končia a tie električky sa zase vracajú naspäť. Ale naša električka tá nie. Tá by sa nevrátila, tá by išla ďalej bez ohľadu na tie kolajnice, len tak nezáväzne by išla tá električka. A my by sme tam v tej električke boli, Satinský by sedel za tou pákou a ja by som stál vedľa neho a nerozprával by som sa počas jazdy s vodičom. A cvikal by som tam tie lístky, pretože kto by chcel, ten by sa mohol s nami odviesť trebárs za 5 korún. Alebo za 50. No. To teraz ešte neviem, to nemám premyslené. Ale je to taká krásna túžba, ktorú máme a veríme, teda dúfame, že sa nám nikdy nesplní, pretože keby sa nám splnila, tak by sme si museli vymyslieť novú túžbu. A to by bola pravdepodobne tá, aby tá električka už konečne zastavila, aby sme mohli vystúpiť. Pretože sedieť celý život v električke, to musí byť strašná otrava. A vôbec sedieť musí byť strašná otrava. Treba v kaviarni. Ale v električke je to ešte väčšia otrava, pretože v kaviarni, keď sedíte, tak môžete sem tam počuť aspoň nejaký dobrý vtip. Ako si to predstavujete? To je zo mňa? Veď obecenstvo má nárok na plnohodnotnú zábavu. Ale no tak
Na čo odskakujete? Vidíte, že využívam každú príležitosť na to, aby som sa presadil. Hneď začnem spievať. No dobre, ale keď ja mám... operetiek, napríklad Dievčatká z kostymérne pripravujem teraz. Ja mám také problémy, Milan. My, Dievčatká z kostymérne, my sme všetkým chlapcom verné. Tam úvodný šláger bude... Ja zase mám strašné problémy. Aké? Ja už roky si neviem rady... S čím? Počúvajte, ako vzniká sliepka? Ako vzniká sliepka? No tak ja si myslím, že sa treba prikloniť k teórii akademika Schmidta. Myslíte? No, No, uvidíme. No. Uvidíme, to sa ešte ukáže. Pardon, prosím. Pronto? Sì. Sì, signore. Sì. Bene. No tak, práve teraz mi volal generálny riaditeľ Eurovízie. Neviem, či poznáte generálneho riaditeľa Eurovízie. Je to pán Michelangelo Buonarroti. A práve mi oznámil, že celý tento program asi kúpi jednak Eurovízia, potom Intervízia, ďalej japonská televízna spoločnosť Fujiyama a aj austrálsky televízny okruh Kenguru 1 a Kenguru 2. Takto musíme trochu upraviť ten program a musíme zaradiť nejakú takú pesničku, ktorú ja by som hneď prekladal do rečí jednotlivých členských štátov týchto intervíznych, eurovíznych a vôbec svetových televíznych spoločností. Messieurs, madame, abattons ce souhait de son besoin. Abattons de tuile. A teraz dovolte, aby som vám predstavil nášho speváka. Mal som dnes v noci nepokojný spánok. Možno, že som sa zase prejedol. Tichúčko hýbal záclonami Vánok. A ja som vo sne vlastnú ženu podviedol. Sladko si spím a zrazu kto si zvoní. A teraz pozor, poviem poentu. Otvorím dvere, pred dverami oni. Dve roztomilé vdovy priamo z Orientu. Okradli ma o spánok, nechcem náhradu. Okradli ma o spánok, zlodejky z Bagdadu. Ici Radio-Télévision Bratislava, Tchécoslovaquie. Bonjour France, aimez-vous Brahms? Je traduis à l'avoir de mon centre Twitter à Twitter. Achtung, Achtung. Zwei Witwen vor der Tür. Wir werden Sie mir etwas erzählen. Ici Radio-Televisione Bratislava. Signori e signora, è uno bombardamento schlagerro. By som snáď ani vo sne. Jedna z nich bola i hneď vo vani. A obe boli strašne neúprosné. A tak som zhrešil naraz s dvoma vdovami. Blíži sa ráno, manželka sa vráti a určite ma z bytu vyhodí. Ja dobre viem, že za hriech sa vždy platí. Budú ma živiť orientálne príhody. Okradli ma o spánok, nechcem náhradu. Okradli ma o spánok, zlodejky z Bagdadu. Stockholm, en center Kapsensöder Hexenschuss, Malmö de Hampton Sir, Servus Budapest, kézvilla, olló gyereknek a kezében nem való. Itt a broadcasting in New York Radio Live, a couple of wide away, that's all, and my man get hold the boy.
Už viem, ako sa figový strom sadí a ako vdovy miznú do noci. A priznám sa aj, že mi trochu vadí láska na lietajúcom pokrovci. Dve vdovy zmizli, je tu smutné ticho. Už štvoro očú do tmy nesvieti. Hneď ušiel by som tam na Blízky východ. Zázračný pokrovec však pre hmlu neletí. Okradli ma o spánok, nechcem náhradu. Okradli ma o spánok, zlodejky z Bagdadu. Nebudem môcť zabudnúť tie chvíle pohnuté. Možno sú už v Bagdade a možno v Bejrute. Salem aleikum Teherán. Ya Allah, ale, lietajúci koberec. Mimochodom, nemáte náhodou pri sebe 25 halierníkov? A čo vám je 25 halierníkov? Musím si zavolať do krematória. Kam? Do krematória, čo sa tak dívate? Vy si myslíte, že tu budete na večné veky? Mám predplatené krematórium a v poradovníku už som sa dostal na popredné miesto, tak sa bojím, čo keby náhodou. A nechce sa vám, čo? Nie, no tak človek si napokon zvykne aj na ten život. No, ale život je krásny, život má toľko nádherných stránok, napríklad by som spomenul takú veľmi príjemnú stránku života, tak napríklad, čo ja viem, také kolky. Myslíte známky, kolky? Nie, kolky šport. Ja, šport. Áno. Správne, triafanie guľou do nehybne stojacich drevených panákov. To je predsa nádherná stránka života. To počkajte, a čo keď netrafíte? No tak, v tom je práve to čaro. Netrafíte, raz netrafíte, druhý raz netrafíte, tretí raz a potom vás to pochytí taká tá vášeň a potom už triafate furt. No, neviem. Život a stále. Mne sa to nepáči, triafanie do takých nehybných, nežijúcich panákov. Keby to boli takí žijúci panáci. Do živých ľudí by ste chceli triafať, čo? To nie, živí ľudia, tí by sa uhýbali. No. Živí ľudia sú strašne nedisciplinovaní. No. To taký nehybne stojaci drevený panák, ako už samo meno hovorí, ten nehybne stojí a čaká. Čaká, či ho tá guľa trafí, alebo či ho minie. No a keď ho trafí, tak padne ako podťatý však. A keď ho netrafí, tak čaká ďalej. No čo ja viem. Ale nepáči sa mi to. Viete, už to samotné povolanie byť nehybným panákom, veď to je ponižujúce a napokon aj také bezvýchodiskové. Ale prečo? No pozrite sa, postavia vás tam, stojíte, zrazu vás trafia, tak padnete ako poleno, postavia vás znovu a môžu triafať ďalej. No a zase vás trafia, zase spadnete, zase vás postavia. No čo je na tom? To nie je pre takého činorodého človeka, ako som ja. Ale aký ste vy činorodý človek, keď na vás čakajú v krematóriu, možno, že už aj oheň pod kotol založí. To je niečo úplne iného. No, s krematóriom som volal telefonicky už raz, takže to mám dohodnuté. Aha, vy nemáte rád. Ja totiž nemám rád konvenčné pohreby. Ja tiež ten nárek, ten plač, to kvílenie. Áno, čo si nám to porobí? Áno. A že to práve to no sa mi stalo. strašné. To sa mi stalo. Išiel jeden pohreb na dedine, truhla a za truhlou tá vdova smútiaca kričala: Jožko, veď toto si nám ešte nikdy neurobil. No, to je skutočne veľmi nepríjemné, nezvyklé. Ja som bol zasa minule na kare, zomrel istý Fero, tak vdova poriadala kar, chodím obyčajne na kary. No, tam sa dáva. A už sme sa všetci zhromaždili v prednej izbe, vdova podávala akési studené jedlo a v tom sa tak opýtala, že a sme tu všetci? A jej brat hovorí, všetci sme tu, akurát Fero zostal na cintoríne. A teda, aby som sa opýtal takú...
To sú príbuzní, tlieskajú. Ja som sa chcel opýtať takú vec, či teda tam naozaj zostal, či to majú overené. To, čo ja viem, tak to je jeho vec. No, to je pravda. Napokon človek musí mať aspoň kúsok slobody. No pravda, že tak aj v tom posmrtnom živote, pravda, že. Ale nezdá sa vám, že sme zabrdli do takých smutných tém, že tí ľudia sedia ako zarezaní. Ja neviem, čo nás to pochytilo. No tak to sa nedá nič robiť, no tak nemôžeme tu stále robiť také srandičky. Pochytilo nás to. Áno, pochytilo. Musíme to preventilovať, to sú aj také nálady. Napokon už robíme, počkajte, 6. bumerang spolu už robíme. Už to samo o sebe je dosť veľká psina, tak čo ešte Dobre som to počul? Čo ešte budeme 6. bumerang už robíme? No? Čas letí. Ale vlastne áno, lebo nedávno sme robili 5. Áno, nedávno. No to bolo, myslím, minule, myslím to. Nie, minule sme robili 4. No vidíte, ja si to furt pletiem. Minule sme robili 4. A kedy sme robili 5, neviete? No počkajte, tak nedávno Minule sme robili 4. Minule sme robili 4, predtým sme robili 3. A predtým sme robili 5. Alebo 2, počkajte. To neviem, ale viem určite, že pred druhým sme robili 1. Áno. A pred prvým bumerangom sme nerobili absolútne nič. To sa pamätám, to bolo krásne. Furt sme nerobili nič v nepravidelných intervaloch. No? Ale vždy sme sa na to poriadne pripravili. Áno, to sme sa pripravovali. No a potom sa toto tvorivé obdobie skončilo a začali sme robiť tie bumerangy však. Tak čo sa dá robiť? No áno, ale mám pekné spomienky. Začali sme ich robiť tie bumerangy, no tak dalo by sa povedať. Začali. Tak ľudia nás donútili robiť. No samozrejme, tisícky ďakovných listov. No počkajte, tak s tými listami už dajte pokoj, to už sme sa blamovali na začiatku. Tak dobre. Ďakovných listov. Počúvajte, pamätáte sa, ten prvý bumerang, ten ste písali vy sám. Sám? No. Nebál som sa? Nie, bál som sa ja. Ale ten druhý, ten bol výborný, to som písal ja. Však som si sadol a napísal som to celé od začiatku až do konca. Aj tretí bol výborný. Tretí? Tretí, áno, tam ste mali jednu takú krásnu vetu, tú, čo ste nevedeli vysloviť. Ktorá to bola? No to práve neviem, lebo ste ju nevedeli vysloviť. No a teraz sa to už zlepšilo s vyslovovaním, ja už viem celkom vyslovať. No povedzte dačo. A čo takého? No tak čo ja viem, napríklad, ako sa to povie? No vidíte, ani vy neviete. No. Promócia, chcel som povedať promócia. Áno, krásny bol ten. Ale náhodou z toho aspektu výslovnosti sa mi páčil najmä ten tretí bumerang. Áno, ale ja si myslím, že ten štvrtý bol lepší. Tam sme totiž išli až na koreň veci. Neviem, či sa dobre pamätáte. Nie, to sa mýlite. To sa mýlite. V treťom sme išli na koreň veci. Vo štvrtom už sme len tak nezáväzne žartovali. A to máte pravdu, áno, tam ste spadli zo schodov, to sme sa strašne nasmiali. No tak to som si nacvičil, ale to sa mi náhodou podarilo, ten pád zo schodov. To sa mi podarilo. A už sa vám zrástla zlomeninka, hej? Samozrejme, ruku už mám v poriadku, akurát nohu mám v gipse. Ale hneď ako sa mi zrastie, tak ju donesú. No. To je ťažké takto. Bez nohy. Ja nohy mám našťastie v poriadku. Ja ich budem potrebovať. No. Čo vás naháňajú? Ale prosím vás, taká vec sa mi stala. Neviem, či to poznáte, že sa vám furt sníva ten istý sen. Tu poznám. A to sa stalo mne stále. Pravidelne sa mi sníval jeden sen, ako ma takí dvaja naháňajú a ja utekám a raz ráno niekto zvoní, otvorím dvere a tí dvaja pred dverami. No? Tak som sa pustil do behu hneď. To je najhoršie, keď sa vám zrazu sen uskutoční. Áno, nepríjemné. Nepríjemné. Ja som poznal jednu pani, tá sa z toho zbláznila. Áno, ona mávala pravidelne celý život takýto sen. Išla hore kopcom, na kopci dom, na dome okno, z toho okna sa vytrčila ženská hlava a zakričala: Jano, obed je na stole. A tu sa jej snívalo pravidelne celý život tej pani. A ona išla raz na rekreáciu do hôr a išla hore kopcom a zrazu na kopci dom, na dome okno, z okna sa vystrčila ženská hlava a zakričala: Jano, obed je na stole. A tá pani sa chcela zobudiť, ale nemohla. Prečo? Pretože nespala. To je hrozné. Keď si myslíte, že je to len tak a v skutočnosti je to naozaj. No tak sú len dve možnosti. Buď si myslíte, že je to tak,
Len tak. A v skutočnosti je to naozaj, alebo Si myslíte, že je to naozaj a v skutočnosti je to len tak, no. Ale ešte jedna možnosť je, že si myslíte, že je to len tak a v skutočnosti je to naozaj len tak. Ale to neprichádza do úvahy, tá možnosť. Ale obyčajne to býva tak, že raz je to naozaj a raz je to len tak. Veru, ani s len takom, ani s naozajom nie sú žiadne žarty. A teraz máte pri sebe všetok materiál? Áno. Máte všetky vedecké pramene? Áno. A teraz totiž, vážení priatelia, dovoľte, aby sme na tomto mieste otvorili našu pravidelnú poradňu, v ktorej vás budeme pravidelne informovať o veciach každodennej potreby. V improvizovanej besede sa budeme vždy rozprávať na témy, ktoré vás zaujímajú a z ktorých môžete načerpať ponaučenie pre váš každodenný život. Dnešnou témou bude špionáž. Prepáčte mi, ak sa tým, čo poviem, dotknem niektorých ctených divákov, ale ja nemám rád špionáž. Či mám rád špiónov, to neviem. Možno ich aj mám rád, ale nemôžem predsa tušiť, kto je špión a kto nie. Oni sa totiž pretvarujú. Ďakujem súdrovi docentovi. A tu sme pri koreni veci. Špionáž je veľmi ťažké povolanie. Ešte ťažšie ako elektroinštalatérstvo. Ak elektrikár nevypne hlavný prívod prúdu, môže ho potriasť tak, že má z toho opletačky na celý život. Lenže skúsený elektrikár hlavný prívod prúdu vypne a opletačky nemá. Na druhej strane špión sa potĺka bez domova a ustavične musí všetkých nenávidieť. Starí, skúsení špióni nenávidia ešte aj v noci. Áno. Keď spia. Áno. Špionáž, prosím pekne, vyžaduje celého človeka. Tak. Malý príklad. Zvoní v noci telefón. Crn. Špión zdvihne telefón a hovorí: pri aparáte špión. Kto tam? V telefóne sa ozve: tu šéf celej špionáže. Ako sa máte, špión? A špión vie, že tejto noci spať nebude, lebo bude vykonávať špionáž. Tak, skoro som vám skočil do reči. No, A teraz niečo o konkrétnych úlohách. Ako príklad by som si zvolil takúto konkrétnu úlohu. Treba ísť na 3 roky pozorovať jeden plot na Madagaskare. Vy si, vážení prítomní, poviete, to je hej, pozorovať plot a brať za to peniaze. Ale nie je to také jednoduché. Na takú prácu treba mať oceľové nervy. Skúste to raz sami, pozorovať 3 roky plot na Madagaskare. Každý deň sa vás stovky Madagaskarčanov opýtajú v ich rodnej reči: Was machen Sie hier? A vy musíte iba krčiť plecami, nič neprezradiť a ďalej pozorovať spomínaný plot. áno. Ak si myslíte, že špióni a špiónky sa môžu obliekať ľubovoľne, tak ste na omyle. Špión si nemôže v Štokholme nasadiť tropickú helmu. Akokoľvek by tropické helmy zbožňoval. Stal by sa totiž podozrivým. Najmä ak špión slúžiaci v Štokholme je povolaním černoch. Aké dopravné prostriedky používajú špióni? Budete sa čudovať, ale predovšetkým detské kočíky. Je to nepohodlné, ale aj nenápadné. V kočíku špión hrká hrkalkami, reve a nezrozumiteľne bľaboce a keď vystúpi z kočíka, je síce celý dolámaný, ale svoju úlohu splnil 100%. A teraz pozor. Ak by sa vám stalo, že stretnete svoju známu na prechádzke s malým batoľaťom, ktoré sa vás začne vypytovať na vaše zaradenie v armáde, alebo na počet zamestnancov v metalurgickom priemysle, neváhajte, vyberte dieťatko z kočíka a odneste ho na najbližší okrsok. A položme si teraz takúto otázku. Čo chvíle oddychu? Baník alebo mesiar si večer sadne do kresla, vyberie z knižnice Ovídia a číta. V tom istom čase si špión tiež sadá do kresla s knižkou v ruke, tiež ju otvára a tiež číta, ale nie je v nej vytlačené nič. Totiž nič. Je tam vytlačené všetko, ale špionážnym písmom.
Aby si špión mohol prečítať niečo hodnotného, musí používať lupu, lepidlo a iné chemikálie. Áno. A to sa málo kedy stáva, že písmo nie je poriadne zašifrované. Ďalší príklad. Keby napríklad mamička nechala oteckovi na stole lístok s textom BX 6547893ČQ2TV, oteckovi by to nič nepovedalo, respektíve pomyslel by si o mamičke len to najhoršie. Ale špión vie, že BX 6547893ČQ2TV znamená večeru máš v trúbe Mária. Áno. Pracovníci špionáže musia tiež dokonale ovládať tajné heslá. Tieto heslá sú z roka na rok zložitejšie a zložitejšie. Niektorí špióni sa ich musia učiť celé dni. Veď nie je jednoduché zapamätať si napríklad takéto vety. Eruptívnosť vo fázovaných pokusoch robí ťažkosti pri výrobe chlorečnanu i cibličného, však slečna. Alebo sú pelargónie, o ktorých mi rozprával Samuel z Moravskej Třebovej, kde sa šťastne oženil s Helenou Padimírkovou, ešte stále na predaj. Zapamätať si takéto vety vyžaduje veľa odriekania. Áno, napriek všetkým týmto nevýhodám je však špionáž stále prekvitajúcim remeslom. Príčinou, pre ktorú špionáž nemôže len tak ľahko zaniknúť, je zrejme obava, aby potom nemuseli zrušiť aj kontrašpionáž. To bola naša poradňa, heslo špionáž. No a to sme ešte teda mnohé veci zabudli spomenúť. To No, nie je také čo jednoduché. napríklad? Špioni sa nepohybujú len v tých detských kočíkoch. To máte napríklad aj možnosť dívať sa na televíziu a na obrazovke. Tam tí herci to nemusia byť herci, to môžu byť aj špioni. Dajte pokoj, ešte sa na nás ľudia prestanú No pozerať. nie, ja to nemyslím osobne, pozor, nie my. No ale napríklad v takej ságe rodu Forsythovcov, keď sa na to dívate, taký ten Soames, nezdal sa vám trošku podozrivý? Ale čo? nechajte Soamesa na pokoj, veď Soames už umrel. Ja viem, Som to videl na vlastné ja oči. viem. Padol na ňo obraz. Čo? Aspoň vidíte, ako umenie ničí ľudí. Juj, nebite ma, pán kapelník. Sága rodu Forsythovcov. Na hornom konci, na dolnom konci, nabrúsil Soames si kosu. Hej, tako sa veru dobre kosí. Vokál Julius Satinsky. Hej, a Soames ju po Hyde Parku nosí. Nastupujem ja. Tararararara, hej, tako sa veru dobre kosí. Nič zvláštneho, vraj tenor. Hej, a Soames ju po Hyde Parku nosí. Nasleduje prvý diel. Rytmus tango. Ilustrátor. Irena, to meno vábi ako rosa. Irena, kde ste, prekliatá londýnska hmla? Irena, to meno zvoní ako kosa. Ach, to ste vy bosíny. A prečo bez nohavíc? Na hornom konci chłap, na dolnom konci chłap. Všade si krásna, keď tancuješ bosá. Môžete sa obuť, milostivá pani. Všetci kamaráti by ťa chceli mať, všetci do jedného nežne poláskať. Bosíny aj starý Forsyth, Bútora aj Čútora, všetci by ťa chceli zamknúť do svojho aj do dvora. Bosíny aj starý Forsyth, Bútora aj Čútora, všetci by ťa chceli zamknúť do dvora. Nevedze kúkol vlčie maky, človek je taký. Irena, Druhý diel, bez prestávky. ja na rukách by som ťa nosil. Začína to byť napínavé, James alebo Jones? Irena, aj keby som tú trávu skosil. Nutí mi lásku alebo majetok? Dávajte majetok. Na hornom konci, na dolnom konci, všade by som ťa o lásku prosil. Znám jednu dívku, tá má Ducati. Všetci kamaráti by ťa chceli mať,
všetci do jedného nežne poláskať. A ktorý že menovite? Peťko Pálko z Malužinej, aj sám Turčín Poničan. Už si to píše. Ale ja ťa pokosím aj celú sám. Peťko Pálko z Malužinej, aj sám Turčín Poničan. Ale ja ťa pokosím aj sám. Nevece kúkol vlčie maky, človek je taký, lovek je taký, povek je taký, to je koda, škoda. Vek je taký, ek je taký, k je taký, hlásky sa namíňajú. Je taký, Aj my sa minieme. je taký, taký, aký, ký. Irena, Na budúce klub piknikovcov. Viete, akú radosť by mal chudák Soums, keby vedel, že sme zaspievali takúto pesmu? Ale nechajte už chudáka Soumsa. Ja by som sa s vami strašne rád porozprával o tom mojom dlhoročnom probléme. Ako vzniká sliepka? Ako vzniká sliepka? Ako No tak vzniká už som vám sliepka? hovoril, najpriateľnejšia je teória akademika Schmidta. Sliepka vzniká trasením. Ako, počkajte, ako tomu mám rozumieť? Vajce sa natoľko trasie od strachu, až vypadne sliepka? Ale nie, no, sliepka sa trasie, no to je jedno, či od strachu, alebo z nejakej inej príčiny. Sliepka sa trasie, vypadne z nej vajce, potom sa to vajce trasie, takže z neho vypadne sliepka a takto by som mohol pokračovať až do nekonečna, píše akademik Schmidt. No počkajte, a čo slepačie farmy? No tak to Tam žijú predsa sliepky v kolektívoch. No a tam sa odmietajú triasť, No to je pretože pravda. je známe o sliepkách, že keď žijú v kolektíve, tak sa neboja. To je pravda. Keď žijú v kurníku, tak áno, ale v kolektíve nie. No tak to potom nastupuje zemetrasenie, píše akademik Schmidt. Tak to áno, to uznávam. Zemetrasenie, to sa mi pozdáva, táto teória. Áno, zemetrasenie. Výborná vec, zemetrasenie. To je- Predovšetkým pre tých, ktorí ho prežijú, pochopiteľne. Tak nebuďte taký pesimista. Videli ste už niekoho, kto neprežil zemetrasenie? Nie, tak to som nevidel. To nie. No, vidíte. To zemetrasenie sa dá prežiť, len treba vedieť ako na to. Pri zemetrasení sa musíte presne takisto natriasať ako celá zem. Musíte chytiť správny daný kmitočet. A ste zachránení. Áno, tak sa to dá vydržať. Zem Aj sa to trasie, vy sa trasiete, Áno. takže základná stabilita je vlastne neporušená. Hej? Nulová. Nulová. Áno, treba sa natriasať rovnomerne. Ja viem. Takto prežil Sľuk jedno významné zemetrasenie v Južnej Amerike. Hej. Áno. O tom neviem. To bolo tak, priamo počas predstavenia sa to stalo, tí tanečníci sa natriasali na javisku v takom rezkom odzemku a vtedy to prišlo, to zemetrasenie. No a tí tanečníci si nič nevšimli, až keď po predstavení sa išli kláňať, obecenstva nikde. Ako? Odišli pred koncom predstavenia chrapúni? Nie, neodišli, oni sa prepadli. Prepadli sa. Prepadli sa. Pod zem sa prepadli. To je teda, to ja vám poviem, človek príde na kultúrnu udalosť, zrazu sa prepadne, ako k tomu príde, ešte si aj zaplatil, mali im vrátiť vstupné. Tak, prepadli sa. A vrátili sa? No, počkajte, to bolo tak, tam, kde bolo hľadisko, tam zostala len taká diera a tí usporiadatelia ešte tam prišli a tak sa nakláňali a kričali, poďte von, veď sme už skončili a oni tam neboli, oni sa prepadli do nenávratna. No tak keď sa prepadli do nenávratna, tak sa už ťažko navrátia. Alebo potom je druhá možnosť, že sa prepadli k protinožcom, ktorí tam žijú, Japonci. No to by bolo Japonci. zaujímavé. Predstavte si Tokio a na hlavnej ulici v Tokiu sa zrazu z podzeme vynorí úplne neznáme obecenstvo a začne tlieskať. No. Tí Japonci, tí museli byť frapovaní. Ale frapovaní, možno, že tlieskali aj oni. Ale dlho nie, pretože v Japonsku sú tiež zemetrasenia, takže to obecenstvo sa potom zase prepadlo tam, odkiaľ prišlo do Južnej Ameriky. Aha, takže No, takto to bolo. a to je ten kolobeh obecenstva v prírode. Tak, áno, tak sa to dá nazvať. No a keby
sme nahradili to obecenstvo pri vystúpení sluku sliepkami, Áno. tak by to dopadlo celkom inak. No isté. Podľa teórie akademika Áno, Šmita. celkom inak. Tie sliepky by sa triasli, vypadli by z nich vajcia a tie vajcia by sa triasli a vyklúli by sa z nich nové sliepky, slukárky. No. A mimochodom, No. pripúšťa akademik Schmidt pokusy? No predovšetkým pokusy No pripúšťa. tak poďme do toho, poďme. Vy si myslíte, že v každom takomto vajíčku je sliepka? No pozrite sa, každé vajce je budúcou sliepkou, hovorí akademik Schmidt. Tak to skúsme, hej? No, počkaj, ne? Tak Je to? tu není nič, tu není nič. Počkajte. Ani tu nie je. Nie je, predstavte si.